Dobrý deň, volám sa Jakub Lukačka a rád by som vám predstavil svoju pojmovú mapu na tému Život v bývalom Československu počas vlády komunistickej strany. Tento režim ovládal krajinu desiatky rokov a výrazne ovplyvnil každodenný život ľudí. Oproti dnešnému životu v slobodnej a demokratickej spoločnosti bol vtedy život omnoho prísnejší, kontrolovanejší a menej slobodný. V mojej práci som sa zameral na oblasti, ktoré ukazujú, aké dôsledky mal komunistický režim na bežného občana. Konkrétne som si vybral 5 negatívnych a 2 pozitívne stránky. Prvým a veľmi dôležitým negatívnym javom bola cenzúra. Tá zasahovala takmer do všetkých oblastí života. V hudbe a umení sa mohli prezentovať len také diela, ktoré boli schválené komunistickou stranou. Umelci, ktorí chceli vyjadriť svoj vlastný názor, boli zakazovaní, ich diela neboli vystavované ani vydávané. V školách sa vyučovalo podľa ideológií komunistickej strany Československa a učitelia museli učiť to, čo prikázal štát, bez možnosti kritického pohľadu. Taktiež médiá, noviny, rozhlas aj televízia boli úplne ovládané štátom. Všetky správy boli upravované, aby ukazovali režim v dobrom svetle a zamlčovali sa problémy ako napríklad ekonomické ťažkosti, protesty či nesúhlas obyvateľstva. Ľudia si museli dávať pozor na to, čo hovoria, dokonca aj v rodinnom kruhu, pretože udávači mohli byť kdekoľvek. Otvorená kritika režimu sa trestala, čo viedlo k autocenzúre. Ľudia radšej mlčali, než by riskovali problémy. Druhou oblasťou bola diskriminácia. Týkala sa viacerých skupín obyvateľstva. Veľmi znevýhodnení boli veriaci, cirkev bola pod kontrolou štátu a veriaci ľudia nemohli zastávať vyššie pozície, iba často mali problémy aj v škole či práci. Podobne boli diskriminované mládežnícke subkultúry, ako napríklad punkáči alebo metalisti. Tieto viedli zlý príklad pre mládež, a štát ich vnímal ako hrozbu a rebéliu voči poriadku a preto boli šikanovaní políciou a verejne ponižovaní. Kritici režimu to mali najťažšie. Za výrok proti strane alebo vláde mohli prísť o prácu, byť vylúčení zo školy alebo dokonca skončiť vo väzení. Režim sa snažil umlčať každého, kto nesúhlasil s jeho smerovaním. Tretím veľkým obmedzením bolo cestovanie. Cestovať do západných krajín bolo nemožné a obyvatelia mohli cestovať len do spriateľených socialistických štátov, ako boli napríklad Sovietsky zväz, Poľsko, Maďarsko či východné Nemecko. A aj to iba s ťažko získanými povoleniami. Na hraniciach panovali veľmi prísne kontroly, colníci prehľadávali batožiny a zakázané bolo vyvážať väčšie množstva peňazí, čím sa štát snažil zabrániť tomu, aby ľudia emigrovali, teda utekli do slobodnejších krajín. Mnohí túžili po slobodnom živote v zahraničí, ale nemohli odísť a tak sa cítili ako vo väzení. Štvrtou témou bolo obmedzené hospodárstvo. V Československu nebolo dovolené súkromné podnikanie, všetky podniky, obchody a továrne boli totiž vlastnené štátom. Hospodárstvo fungovalo na princípe centrálneho plánovania, čiže úradníci rozhodovali, koľko sa čoho vyrobí a často sa netrafili do skutočných potreb ľudí, čoho výsledkom boli časté výpadky tovarov v obchodoch. Chýbali potraviny, oblečenie či technika. Ľudia museli stať dlhé rady, aby získali bežné veci, ako napríklad banány či toaletný papier. Ak ste chceli napríklad auto či bežné kuchynské spotrebiče, museli ste sa zapísať do poradovníka a čakať niekoľko mesiacov. Konkurencia neexistovala a preto nebolo na výber medzi rôznymi značkami tovaru. Piatou negatívnou stránkou bol význam členstva v komunistickej strane Československa. Tí, ktorí neboli členmi komunistickej strany, boli v živote výrazne znevýhodnení. Ak sa niekto alebo jeho rodičia neangažovali v strane, mali obmedzený prístup k vyššiemu vzdelaniu, napríklad sa ťažšie dostávali na gymnázia alebo vysoké školy. Taktiež bolo ťažké kariérne rásť.
Na lepšie pracovné pozície sa dostali len lojálni členi, deti nespoľahlivých rodičov boli sledované a ich možnosti v živote boli obmedzené. Šlo o systém, kde sa neposudzovalo schopnosti, ale politická poslušnosť. Aj keď bol život v tejto dobe veľmi kontrolovaný, niektorí ľudia si spomínajú aj na pozitívne stránky. Prvým pozitívom bola istota bývania a práce. V socialistickom systéme mal každý zaručené zamestnanie. Nezamestnanosť oficiálne neexistovala a pracovať bolo nielen právom, ale aj povinnosťou. Aj keď boli platy podobné a neodmeňovali výnimočnosť, ľudia mali stabilný príjem, vďaka ktorému si mohli dovoliť základné potreby. Štát taktiež zabezpečoval aj bývanie. Budovali sa paneláky a byty sa prideľovali za nízke ceny. Mnohí si preto mohli dovoliť vlastné bývanie bez hypoték alebo dlhých úverov. Druhým a taktiež posledným pozitívom boli sociálne istoty. Zdravotná starostlivosť bola zadarmo a každý občan mal prístup k lekárovi a nemocnici. Školstvo bolo bezplatné, vrátane vysokých škôl, čo umožnilo študovať aj deťom z menej majetných rodín. Študenti často dostávali štipendia, internáty a stravovanie za symbolické ceny. Dôchodky boli garantované a štát sa snažil postarať o starších ľudí, aj keď výška dôchodkov bola skromná. Aj keď tieto výhody zabezpečovali určitú formu istoty, boli vykúpené stratou osobnej slobody, nemožnosťou rozhodovať sa sám za seba a neustálým dozorom štátu. Preto keď v roku 1989 došlo k nežnej revolúcii, väčšina obyvateľov privítala zmeny, ktoré priniesli slobodu slova, cestovanie, podnikania a možnosť žiť život podľa vlastného výberu. Ja vám ďakujem za pozornosť a to je koniec mojej prezentácie.